Ak by ste z herca Alexandra Bártu zacítili cesnák, nie je to vraj nič nezvyčajné. Obľúbeným jedlom v domácnosti, v ktorej žije s partnerkou, herečkou Henrietou Mičkovicovou, je totiž cesnačka. Do boha, ty tu čo robíš? Ja tu bývam, ty debil. Seriálová Vanda je v skutočnosti vynikajúca kuchárka a varenie je pre ňu relaxom. Hoci sa musí plne prispôsobiť svojmu partnerovi a aj svojim dvom deťom. 13-ročnej Ester a 29-ročnému Davidovi. Moje deti sú mesové. Ja mám s Ester problém, že tá nezie nič, čo sa týka ovocia. Takže ja tak musím niekedy lavírovať. Potom ešte existuje jedna chutná záležitosť, ktorá v jej rodine vždy zaberie. Čokoláda to istí. Ale to ju musím kúpiť, hej, nevyrobiť. Takže ona má rada. To, čo potrebujú obidva, je čokoláda. Teda všetci traje potrebujeme. Čiže to nemusím variť, nemusím sa namáhať. Ale keď sa vrátime k sporáku, tu je jeden obľúbený recept. Napríklad taká cesnačka vždy všetko zachráni. To som ako to milujú obidvaja kedykoľvek. To sú také zaujímavé veci, že niekedy úplne tie jednoduché klasické veci vždy zaberajú. Potom ťažko do divadla, nie? S pocesnakovek. Áno, nesmie to byť. Vtedy samozrejme. Na to, aby však vyzerala Henrieta takto dokonalo, má jeden trik. Nikomu z nás sa to ale páčiť nebude. Herečka totiž hovorí o striedmosti v jedle. Treba byť trošku asketický. Lekári hovoria, že ktoré jedlo, ktoré ti neuškodí, je to, čo nezieš. Na každého to však raz príde. Aj Heňa jednoducho zhreší. Ale ja mám rada koláče. Ale domáce koláče, kde musí byť veľa orechov a veľa máku a veľa masla. A tak Erika Barkolová, televízia Joj.